Ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pani učiteľka, budú sa aj prebaľovať? Odborník. Áno. Sa budú prebaľovať. Jo, to sa on rozprávalo. Áno, mamky. Decembra. A to je najvyšší čas poslať vianočné pohľadnice. Písateľom pohľadníc v rodine Jarmilky a Jožka je ich mama. Vybavovanie vianočnej pošty je záležitosťou celej rodiny. Už mesiac pred Vianocami pri nákupoch v rôznych obchodoch kúpia pár pohľadníc. Vždy iné. Vyberajú tie najkrajšie. V jednom obchode majú anielikami. Aby si ľudia uvedomili, že aké páchajú zlo. Pane Ježiši, ja ťa prosím, aby ťa zlé deti už vás počúvali. Pane Ježišu, ja ťa prosím, aby tie deti, ktoré nemajú nič, aby to tí zlí, ktorí majú veľa peniazy, aby im dali tým chudým. Pane Ježišu, prosím, aby som mohla byť s rodičmi doma na Vianoce. Pane Ježišu, ja ťa prosím, tí, čo nemajú jesť ani piť, ani darčeky, tak aby mali. Pane Ježišu, ja ťa prosím, ktorí sú chorí, aby sa uzdravili. Pane Ježišu, ja prosím, aby ostatné deti v Afrike mali čo jesť a školu, aby tu u nás v mene napadalo veľa snehu. Pane Ježišu, ja ťa prosím, aby každý dostal na Vianoce darček. Pane Bože, ja ťa prosím, aby napadalo na Vianoce veľa snehu. Pane Ježišu, ja ťa prosím, aby moja sesternica už bola v králi. Aby tie deti v Afrike mali pera a zoši. Pane Ježišu, ja ťa prosím, aby tí v Afrike deti, ktoré nemajú darčeky pod vianočným stromčekom, aby mali. Aby tie deti v Afrike a aby sa im narodil Ježiško z nás dal smiech. Ruky dávaj. Pane Ježišu, ja ťa prosím, aby zime sa narodil Ježiško.